Investigatívna novinárka Aktuality SK Laura Kelo Kalinská prichádza s knižným debutom Vražda Jána a Martiny – Vyšetrovanie. Kniha opisuje najmasívnejšie vyšetrovanie v histórii samostatnej Slovenskej republiky a odkrýva aj doteraz nezverejnené informácie o vražde novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Kúpiť si ju môžete v predpredaji na obchod.actuality.sk. aktuality na hlas. Stručne a jasne. Vláde uplynulo prvých 100 dní a aj keď sa snaží vysielať signály pokoja, krehkým mahunikom vládnej stability je Andrej Danko a jeho nenaplnené ambície, hovorí politológ Radoslav Štefančík. Áno, hovorí sa, že aj s malým šašom dokážete zahrať veľké divadlo a myslím si, že v tomto prípade je Andrej Danko tým malým šašom, ktorý však má mimoriadne veľký vplyv práve preto, že táto vládna koalícia má skutočne len tesnú väčšinu v parlamente. Takže ak vláda chce dosiahnuť pokoj s tak sa najskôr musí zbaviť Andreja Danka, pretože to je ten človek, ktorý im bude robiť najväčšie problémy. Vláda síce vo svojom funkčnom metri iba prvú stovku, no vďaka svojej politike sa ocitla pod tlakom ulice a opozičných protestov. Najvyššie vládnu koalíciu už dobíhajú i vysoké očakávania, ktoré v kampani vzbudila, no zatiaľ ich naplňať nedokázala, pripomína šéf-redaktor Aktualit Peter Bárdy. S tou situáciou v parlamente, keď nie sú schopní pohnúť zákonmi, už pomaličky budú určite hnevať aj ich voličov, lebo, lebo tu sa nič neurobilo. A tá túžba po pomste jedného dňa začne... Nenaplní košiky. Presne tak, nenaplní košiky. Nebudú mať to, čo im slubovali, lacnejšie potraviny a lacnejší a lepší život. Vláda si zo svojho metra merajúceho jej funkčné obdobie odstrihla prvú stovku. Nie je to veľa, no je to dosť na to, aby sme mohli zhodnotiť a bilancovať spôsob, metódy, ako i prvé výsledky pôsobenia. Tento raz sa na priority jej štýl vládnutia Fica IV pozrieme očami politologa Štefančíka a šef-redaktora aktuálnych Bárdyho. Ešte predtým vám však ponúkneme krátky prehľad aktuálnych správ. Procesy sú signál, aby premiér Fico zastavil valec. Minister vnútra Šutaj Eštok len urážal ľudí, hovorí politická strana PS. Podľa jej lídra Michala Šimečku vláda nerieši nič iné, len samú seba a jej promafiánsky balíček. Naopak, podľa premiéra jeho vláda dokázala za 100 dní viac ako vlády pred za niekoľko rokov. Podľa Roberta Fica Slovensko dosiahlo akceptáciu v zahraničí a na medzinárodných fórach. Najdôležitejšia zmena však prišla v podobe stability a profesionálneho výkonu štátnej správy na všetkých úrovniach, tvrdí premiér. V knižnice sa musia transformovať na komunitné a kreatívne centrá, táto zmena, ak má byť systémová, však musí prísť z hora. Tvrdí v podcaste Ráno na hlas šéf regionálnej oravskej knižnice Roman Večerek. Knižnice by mali byť podľa neho bezpečným azylom pre všetkých. Je piatok, 2. februára. Počúvate Aktuality na hlas. Pekný deň a pokoj v duši praje, Brand Vláda si ich v týchto dňoch pripomenula 100 dní, tých povestných 100 dní. Dní pokoja ale nemala, na druhej strane pustila sa s veľkou vervou do zásadných zmien, a to predovšetkým zmeny trestného zákona a rušenia špeciálnej prokuratúry. Na jednej strane vidíme snahu bonifikovať hypotéky, či zaviesť plnohodnotný 13. dôchodok. Na strane druhej je tu veľmi slabá konsolidácia a pokračujúci rozvrat verejných financí. Ako vníma týchto 100 dní politológ? Na to sa už pýtam Radoslav Štefančíka. Dobrý deň. Dobrý deň, Prajem. Tak otvorená otázka na úvod, ako vy teda hodnotíte tých 100 dní? To je veľmi komplikované povedať, pretože ak hodnotíme 100 dní vlády, tak by mi malo napadnúť nie len rušenie úradu špeciálnej prokuratúry, ale zrejme aj nejaké konkrétne opatrenia v iných oblastiach. A treba povedať, že práve to, že táto vláda alebo konkrétni ministri, minister spravodlivosti, predseda vlády, minister vnútra, sa skutočne chopili svoje funkcie mimoriadne razantne s tým, že chcú zrušiť konkrétny úrad, že povyhadzovali niektorých policajtov, minimálne im pozastavili ich činnosť tak treba povedať, že celá táto aktivita prekryla aktivity ostatných ministrov. Samozrejme sú tam určité výnimky, ako napríklad pani Šimkovičová, ale tá dokopy tiež vlastne nič neurobila, len sa diskreditovala svojimi názormi na určité skupiny ľudí, respektíve na financovanie kultúry. Ale treba povedať, že keby ste sa ma napríklad opýtali, že ako hodnotím ministra dopravy, tak poviem, že vôbec neviem, pretože jeho aktivity, ak nejaké boli, boli skutočne posunuté do úzadia, pretože v popredí stojí záujem vlády, rovno to poviem, povaliť jeden z dôležitých pilierov našej spravodlivosti. No ja by som doplnil, že takým druhým aspektom je, a to najmä zo strany SNS a jej nominantov, Mikter Taraba napríklad, taký hlad pomoci, kde vlastne čistia tie úrady, dávajú tam svojich nominantov až po bojnícku ZOO alebo po vode bodrogu, čo nie je žiadna sranda, šéfovať takémuto úradu. A rovnako tak vidieť aj snahu, ako napríklad štatistický úrad, centralizovať tú moc do rúk vlády, odstaviť od toho prezidentku a akékoľvek kontrolné orgány. Toto navodzuje taký pocit, že sa vracajú tie mečerovské časy, vracajú sa, je to návrat, alebo je to skôr taká tá obava Roberta Fica, aby sa mu nestalo to, čo sa mu stalo po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Podpíšem každé slovo, ktoré ste povedali. Ja som skôr myslel o svojej odpovedi niečo pozitívne. Predstaviť nejakú víziu, predstaviť plán činnosti na celé 4 roky, ale skutočne ten druhý aspekt, ktorý je mimoriadne viditeľný pri niektorých ministroch, je práve to, že oni idú valcovať to, čo tu doteraz bolo, respektíve svojimi personálnymi výmenami posilňujú svoj vplyv na štát, chopili sa tej moci mimoriadne razantne a tak, ako ste naznačili, ja si skutočne nepamätám, ktorá vláda doteraz, a bolo ich skutočne už veľmi, veľmi veľa, ktorá vláda potrebovala vymeniť napríklad šéfa Tatranského národného parku, ktorá vláda potrebovala vymeniť riaditeľa nejakej zoologickej záhrady. Skočím do rečí, ono je aj o tom, že takto si v úvodovkách kúpite ľudí aj lojalitu za tie funkcie. Áno, určite áno. Dokonca ak ste ministrom a nemáte za sebou svoju vlastnú stranu, pretože tak pani Šimkovičová ako aj pán Taraba nemajú za sebou svoju vlastnú stranu. Oni vlastne prišli do parlamentu, respektíve do vlády ako keby takí externisti, tak si potrebujú podosádzať svojich lojálnych ľudí. Len treba povedať, že lojalita by sa nemala získavať takýmto spôsobom, že si tam dosadíte niekoho okrem iného, napríklad nejakého pytliaka, ktorého nájdete v radoch svojej mikrostrany, o ktorej možno ani veľa ľudí nevie. Ale tá lojalita sa dá získať odbornosťou. Ak by napríklad pán minister alebo pani ministerka ukázali, že sú skutočne ľuďmi na svojom mieste, že si tú funkciu naozaj zaslúžia, tak si viem predstaviť, že tí ministerskí úradníci, respektíve šéfovia niektorých úradov, by boli voči ním lojálni. Samozrejme je to taký naivný postoj, je to možno taký idealistický prístup, ako nad slovenskou politikou uvažovať, my ju veľmi dobre poznáme, ale aj takýmto spôsobom sa dá tá lojalita získať. No, keď si to vezmem zo strany takýchto nominácií a centralizácie moci do rúk vlády, na strane druhej 13. dôchodky mne sa vracajú také asociácie na tie metódy cukora byť ešte niekedy z tých 70 -tych, 80 -tych rokov bývalého režimu hovorila sa tomu normalizácia a to trvalo veľmi dlho Potrvá je toto podľa nás veľmi dlho lebo podľa mňa také kľúčové heslo teraz povedal Peter Pellegrini Pokoj a vlastne táto vysiela vláda svojim voličom, že prišla doba pokoja po tých hádkach bývalej vlády. No nemyslím si, že je to doba pokoja, pretože keď sa pozriete na vyjadrenie Andrea Danka, tak treba povedať, že on sa tiež správa ako slon v porceláne. Že on... <tým> alebo dokonca on, on necti tú myšlienku, že bude vo vládnej koalícii pokoj, veď on priamo útočí na predsedu konkrétnej vládnej strany a čo je veľmi dôležité, že on vlastne útočí na predsedu oveľa väčšej, preferenčne významnejšej politickej strany, ako je Slovenská národná strana. Dokonca strany, ktorá má určite stabilnejší poslanecký klub, ako má sám Andrej Danko. Takže na jednej strane tu môže byť taká myšlienka, že táto vláda bude pokojnejšia, respektíve, že bude mať za sebou menej konfliktov, ale ten konflikt už je tým že Andrej Danko je súčasťou tejto vládnej koalície. Takže ak vláda chce dosiahnuť pokoj zbraniam, tak sa najskôr musí zbaviť Andreja Danka, pretože to je ten človek, ktorý im bude robiť najväčšie problémy. A čím si to vysvetľujete, Lebo naozaj SNS prešla do parlamentu s odrenými ušami. Je to malá strana, niečo 35% mali v tých parlamentných voľbách, ale správa sa, pán Danko, keby mal 50%, a ešte rozpráva Robertovi Ficovi, čo má robiť, Petrovi Pellegrinimu, čo má robiť. Ako to môže skončiť, lebo ono sa mu môže stať, že o tú stranu v podstate príde, respektíve ten poslanecký klub, lebo on ho nemá reálne pod kontrolou. Áno, hovorí sa, že aj s malým šašom dokážete zahrať veľké divadlo a myslím si, že v tomto prípade je Andrej Danko tým malým šašom, ktorý však má mimoriadne veľký vplyv práve preto, že táto vládna koalícia má skutočne len tesnú väčšinu v parlamente. Je to 79 ľudí, pán Danko je teda tým rozhodujúcim jazyčkom na váhach, aj keď na druhej strane pán Danko nemá kam ísť on nemá prečo odísť z tejto vládnej koalície, pretože vlastne on túžil. On túžil nie len po pozornosti, ale on túži najmä pomoci. A myslím si, že práve preto robí tie veci, ktoré robí, respektíve rozpráva, tie myšlienky, teda ak sa to dá nazvať myšlienkami, tak ako to rozpráva, pretože on túži po vyššej funkcii, akú momentálne má. On skutočne chce byť, si myslím, tým predsedom parlamentu. On chce byť tým človekom, ktorý bude rozhodovať, akým spôsobom sa bude, povedzme, uberať parlament. Možno, že chce opäť vycestovať do Moskvy, pokloniť sa niektorému z teroristov v Kremli. A druhá vec, čo je veľmi dôležité, to je taký ten jeho mentálny svet, ktorý sa, sa podreme veľmi ťažko chápe. My sme videli po jeho dopravnej nehode, akým papalářským spôsobom sa správal. A myslím si, že on má ten mentálny svet tak nastavený. Alebo ten jeho mentálny svet je nastavený tak, že on nepatrí do súčasnej doby, on nechápe množstvo súvislostí, on nechápe, že sme sa posunuli od tej druhej polovice 90. rokov niekam úplne inám, že dokonca aj tá spoločnosť reaguje oveľa aktívnejšie, že my tu nespíme po týchto voľbách, že my si jednoducho nepovieme, dobre, niekto tu vyhral 4 roky, teraz tu bude robiť, čo chce. Spoločnosť je aktívna, reaguje na to, len bohužiaľ Andrej Danko tieto veci nechápe. Keď už hovoríte o tej verejnosti, tak už máme v podstate pravidelné tie protesty vo štvrtky, ale ja si kladiem otázku, ako dlho to vydrží, respektíve, ak sa nenaplnia tie očakávania, tak príde veľké sklamanie. A tí ľudia budú sklamaní, demobilizovaní, nechotení, demotivovaní. Nie je to trošku tlačenie na pilu, naozaj nie ani 100 dní, alebo teraz bolo 100 dní a už sú pravidelné mítingy. Ja si myslím, že tie mítingy môžu vydržať, aj keď nie s takou pravidelnosťou, ako sa doteraz konajú až do prezidentských volieb. A myslím si, že práve to rozhodnutie z, z ulic ísť do volebných miestností a tam rozhodnúť o tom, že či sme alebo nie sme spokojní s fungovaním tejto vládnej koalície, pretože Peter Pellegrini je jeden z hlavných tvorcov politiky vládnej koalície, oproti nemu stojí silný kandidát a myslím si, že práve prezidentská voľba môže byť akýmsi referendom o, o politike tejto vlády, o tom, že či obyvateľia s takýmto štýlom súhlasia alebo nie. A nebudú tie prezidentské voľby smrteľnou ranou pre vládnu koalíciu, lebo ak to pre, Petr, pre ho nedopadne dobre, tak opravnenie si hlas môže povedať, že za to môže Andrej Danko, keď to dopadne dobre. Môže prísť k tomu scénaru, že sa osamostatní, ako sa kedysi osamostatnil Michal Kováč voči Vladimirovi Mečerovi. Áno, už sú boli také myšlienky, že by to mohol byť druhý Michal Kováč, aj keď nepredpokladám, že Peter Pellegrini sa bude správať podobne, ako sa správal Michal Kováč, že nájde niekde. Tam to prišlo vlastne až keď došlo k tomu únosu, tam bol taký ten ale treba povedať, že už v 94. roku Michal Kováč vyskel tou správou kritickou, pochovala vládu Vladimira Mečiara a nepredpokladám, že Peter Pellegrini sa bude takýmto spôsobom správať. Určite od neho predpokladám, teda ak sa stane prezidentom, že, že nebude podržtaška. Ja by som to teda takto nevnímal. Otázne je, že či náhodou nie je vydierateľný. To je taká hypotéza, že Robert Fico môže na ňo na neho vedieť veci, o ktorých my nevieme, po prípade o ktorých tušíme. Veď my dodnes nevieme, že čo bolo vlastne v tej krábici od šampanského a možno, že Robert Fico vie, že či tam bolo to šampanské alebo tam bolo niečo úplne iné. Takže pokiaľ je vydierateľný, tak, tak určite druhým Michalom Kováčom nebude, ale pokiaľ vydierateľný nie, tak si viem predstaviť, že bude mať aj kritický pohľad, ale bude to vždy úplne iný prezident, ako napríklad by bol Ivan Korčok, ktorý by pravdepodobne bol skutočne ako oponent, ako hlavný oponent súčasnej vládnej koalícii. Dokonca si myslím, že pre túto vládnu koalíciu by bolo lepšie, keby Peter Pellegrini zostal súčasťou vládnej koalície, keby zostal na čele parlamentu, pretože by mal na to, či sa naplnia jednotlivé body programu hlasu oveľa väčší vplyv, ako keby bol prezident tak zatiaľ tie prieskumy ukazujú, že smerne stráca svoju podporu, práve naopak. Vládna koalícia sa ale de facto živí tou snahou zrušiť špeciálnu prokuratúru, odstaviť Daniela Lipšica, ochromiť tie dohody s ale už aj medzi voličmi vládnej koalície sa objavuje nespokojnosť, že toto ich predsa neuživí, kde sú tie lacné potraviny a podobne. Tá doma nie je dobrá, tie verejné financie tiež sú v takom stave, že vláda nemá na to, aby len tak rozhadovala, keď to zatiaľ robila v prípade tých 13 dôchodkov a podobne, nedobehnú vládnu koalíciu tie veľké očakávania, ktoré nabudili v kampaň? Myslím si, že určite ju dobehnú. Nakoniec, tak sa pozrieme na tie predchádzajúce volebné obdobia, tak smer vždy padol po volebnom období, v ktorom zostával vládu a predpokladám, že padne preferenčne aj tentokrát. Otázne je, že či sa v ten posledný rok nebudú opývateľia podplácať oveľa intenzívnejšie, ako to bolo treba za Igora Matoviča ale ľudia budú určite nespokojní, budú, budú ukazovať svoju nespokojnosť, pretože to, čo im slúbila táto vláda, respektíve tieto vládne strany, sa určite nebude dať zrealizovať. Ja chodím do obchodu teda každý deň, ale ešte som vôbec nezaregistroval, že by potraviny išli dole. Ja som nedávno videl také video, v ktorom... Robert Fico hovoril, že tento rožok stojí 14 centov a ja som bol teda včera v obchode a kúpil som ho za 14 centov, tak sa teda pýtam, kde sú tie lacnejšie potraviny. Začal nie sú ani nejaké zmysluplnejšie plány, ale keď sa vrátim ešte k tým voličom a ich spokojnosti, ono je to tak, že z čoho si môžu vyberať. A teraz napriek tej mobilizácii na tých námestiach stále sa môžu objavovať tie asociácie na hádky Súly, kontra Matovič a tak ďalej a tak ďalej. Tá opozícia tiež nepôsobí veľmi jednotne, to sme videli pri tom, kto bude hovoriť na tých mítingoch a podobne. Takže môže dopadnúť tak, že vlastne ten volič, aj keď bude nespokojný, tak sa nepresunie k tomu, aby v vodúkach potopil smer. On sa nemá prečo posunúť napríklad na tú pravú stranu, ale treba povedať, že medzi niektorými voličmi hlasu sú zrejme aj voliči, ktorí si vedia predstaviť úplnú inú formu vlády, respektíve inú vládnu koalíciu. Nemusí ich byť veľa, ale môže to byť dostatok voličov na to, aby sa to nakoniec posunulo práve na tú druhú stranu. Nakoniec oni majú skutočne tesnú väčšinu v parlamente. Dôležité je, že strana republika je stále v opozícii, respektíve v mimo parlamentnej opozícii, takže ak sa niekto od tak radikálneho politika, ako je Robert Fico, niekam má posunúť, tak sa zrejme posunie smerom k republike, alebo k Slovenskej národnej strane, ale obávam sa, že Slovenská národná strana to nebude. Netreba zabúdať ani na to, že vládnutie so smerom potopilo zatiaľ každého koaličného partnera, či to bol Vladimír Mečiar so svojím hnutím HZDS. No a ešte to bolo SNS. Slovenská národná strana za Jana Slotu síce nevypadla z parlamentu, ale ocitla sa na hranici zvoliteľnosti. Ale bol to práve Andrej Danko, ktorý svojou spoluprácou s Robertom Ficom túto stranu potopil. Netreba zabúdať ani na Belu Bugára, veď to bol človek, ktorý bol stálicou na stranickej mape na Slovensku. Tak, a v konečnom dôsledku ešte aj si. To znamená, že skutočne s tou výnimkou Slovenskej národnej strany, ktorá, ktorej sa podarilo za Jana Slotu aspoň s odretými ušami sa dostať do parlamentu, tak každá politická strana z parlamentu vypadla. A ja si myslím, že to isté čaká aj Slovenskú národnú stranu po tejto volebnej perióde. Preto je Andrej Danko taký agresívny, preto je taký nedočkavý. Videli sme to jeho vyjadrenie, že on chce už silou mocou vymeniť šéfa RTVS. On sa dokonca ani neštití to takto náhlas povedať. Ten mocenský aspekt je tam mimoriadne silný. Práve preto, že jemu týkajú hodiny, ako sa hovorí a myslím si, že on bude vlastne ten, ktorý bude robiť najväčšie problémy, pretože Robert Fico zatiaľ vyzerá celkom spokojne a, a stabilizovane. žijeme veľmi turbulentné časy a teraz za chvíľku budú dva roky, čo taká tá veľká čierna talebovská a labuč v podobe ruskej invázie na Ukrajinu zásadne ovplyvnila mm. svetovú a teda aj našu politiku. A tam v prípade Roberta Fica sa ukazuje, že síce mal veľmi silné svalnaté reči v kampanii, má ich aj teraz, v podstate možno až provokuje, ale tie skutky sú tomu nezodpovedajúce. V zásade aj teraz na samite hlasoval tak, ako sa očakávalo zo strany Nemecka, Francúzska a tak ďalej. Čiže taká tá snaha lavírovať a krmiť voličov silnými rečami, ale v zásade konať, ako sa od neho očakáva v Únii, bude pokračovať, alebo ako to vidíte vy? Určite áno, Slovensko je odkázané na financie z európskeho rozpočtu a videli sme, že ak európske štáty budú chcieť, tak sa dokážu zjednotiť na tom, že tieto problémové štáty dokážu potrestať, že sú schopné sa dohodnúť na tom, že im zastavia finančné toky a to by vláda Roberta Fica vôbec neprežila. Ja si myslím, že pokiaľ by sa u nás prestali stavať, opravovať cesty, nemocnice, pokiaľ by sa prestalo investovať napríklad aj do, do vzdelania, aj keď to nie sú veľké peniaze, že by si to ľudia všimli a že by to nakoniec stálo funkciu Roberta Fica v konečnom dôsledku. Robert Fico je taký stále, pamätáme si na ten billboard z toho Európskej únie. A, holými zádkami. Ale nie s holými zadkami. Potom si pamätáme na tie vyjadrenia, že Slovensko je hrdé na to, že môže byť na čele predsedníctva európskych inštitúcií, to znamená, že tam je to veľmi silné a zase si pamätáme tie jeho nechutné vyjadrenia smerom k Európskej únii, napríklad v oblasti migračnej politiky. Robert Fico je učebnicový príklad populistu a populista vždy takýmto spôsobom koná, oslovuje. Ja si viem predstaviť, že by to mohol robiť aj trošku jemnejším spôsobom vyjadrovať sa mimoriadne negatívne napríklad na adresu Ukrajiny alebo ukrajinskej vlády je skutočne niečo, čo robí Slovensku hambu a narúša to dobré vzťahy, ktoré so susedným štátom máme. Tam nestačí povedať, že to je politika. Ja si myslím, že ak sa už vyjadrujeme na adresu iného štátu, že by sme mali byť skutočne tými diplomatmi, alebo keď chceme byť kritickí, tak dobre buďme kritickí vo vzťahu k opozícii alebo k nejakým národným inštitúciám, ale nie k iným štátom prezentovať to, že aj Rusy sú Slovania, tak dobre, ale na druhej strane treba sa skutočne zamyslieť nad tým, aký jazyk zvolíme, pretože sa už neraz ukázalo, že nenávisť, ktorá je šírená jazykom, nakoniec vyústi do násilia, ktoré už je realizované konkrétne fyzicky. Robert Fico si musí byť vedomý toho, že čím viac nenávistí, tak tým viac násilia môže byť v našej spoločnosti. je to ako bumerang, môže sa to vrátiť tomu, kto ju hlása, ale postoňo je to možno odvážna prognóza. Vydrží vláda 4 roky, lebo teraz sme mali vlády, ktoré padali ako hrušky. Udrží Robert Fico moc na celé 4 roky? Vyzerá to tak, že áno. Treba povedať, že tým najväčším problémovým hráčom je Andrej Danko, ale tak ako som už povedal, on nemá prečo alebo kam ísť. On si nemôže byť istý, že SNS sa opäť dostane do parlamentu, pretože SNS by sa do parlamentu nedostala, nebyť práve tých externistov ako Taraba Huliak alebo Šimkovičova so svojím partnerom. Takže Andrej Danko musí využiť každú príležitosť, ktorú má a aj napriek tomu, že bude robiť problémy, tak on nemá kam ísť. Jediný, kto by sa mohol rozhodnúť, že odíde z tejto vládnej koalície, je Peter Pellegrini zo stranou hlas, ale myslím si, že práve tým, že pán Šutaj Eštok už narobil mimoriadne veľmi veľa škody práve v tejto oblasti, tak tam už asi zrejme neexistuje ani nejaká teoretická šanca, že by mohli dať dokopy úplne inú vládu, aká je momentálne teda vládu s opozičnými stranami. Nebyť toho valca, ako ja hovorím valca zo zlatého kľúčika, tak možno, že by to ešte teoreticky aspoň bolo možné, ale vzhľadom na to, že oni unisono ospravedlňujú hovoria tie isté argumenty na, na, adresu zmien v tej trestnej legislatíve, tak si nemyslím, že by tam existovala nejaká iná, uh, iná šanca. politológ Štefančík, ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. Vláda má za sebou aktuálne iba 100 dní a napriek tomu pravidelne plní námestia. Ľudia sú nespokojní a to predovšetkým so zámermi vlády v oblasti trestnej politiky a rušením špeciálnej prokuratúry. No a to je téma pre šefraktora aktuálne Petro Bardyho. Vítaj, Ďakujem pekne. Ja som natoľko starý, že si ešte pamätám aj november 89 a tej plné námestia. nechcem to zrovnávať, ale tá paralela sa ponúka a ponúka sa aj otázka, či je naozaj reálny dôvod nedať vláde ani 100 dní, a už po nej takto povediať vyštartovať. Treba sa možno vrátiť trošku späť a spomenúť si na to, aká atmosféra vlastne predchádzala tým voľbám, že naozaj spoločnosť bola a je stále veľmi polarizovaná a naozaj to bolo ako keby, že tá volická základňa, ktorá podporovala pred voľbami Smer, SNS, a Republiku a tieto nacionalisticko-populistické strany alebo fašistické strany niektoré alebo fašistických politikov niektorých versus tá spoločnosť, ktorá chcela ako keby aby spoločnosť bola spravodlivá, demokratická, prozápadná. A keď vyhral Robert Fico a postavil tú koalíciu, ktorú postavil, tak tá frustrácia sa znásobovala a jednoducho práve voliči dnešnej opozície ostali po voľbách naozaj že veľmi zaseknutí a, a, nevedelo sa vlastne, že akým spôsobom sa, sa táto časť Slovenska bude vysporiadavať s výsledkom volieb a s tým vládnutím Roberta Fica. No lenže Robert Fico a jeho, jeho valec zo Sumračnej proste vyrazil veľmi rýchlo, nekompromisne a tá pomsta. To do Áno. A to sebo prinieslo jednoducho tú spätnú väzbu. Že tí ľudia jednoducho si povedali, že a dosť, že našu frustráciu si budeme vybíjať nie introvertnými aktivitami doma, ale že sa spojíme a pôjdeme na námestia. A treba povedať, že tam dôležitú úlohu zohrala aj opozícia. Že sa naozaj zjednotili, bez Igora Matoviča, ale, ale zjednotili sa. A to bol tiež dôležitý moment, že sa politici stali lídrami protestov proti tej vláde, ktorá tam dnes je. Tie námestia, to je o, o nejakých očakávaniach a ukazuje sa, že Robert Fico je pomerne dosť imúnny alebo mu ide o príliš veľa, aby podlahol tlaku ulice a môže prísť to, čo prichádza po veľkých očakávaniach, veľké sklamanie ako sa to podľa teba bude to sklamanie liečiť, pretože naozaj ľudia čakali, tak už teraz im to nepokrytie minister vnútra odkazuje, že aj tak nič nezmením, my si pôjdeme po svojom, to budú musieť ľudia nejako spracovať. nebude to skôr kontraproduktívne, povedzme, pre opozičné strany? Asi to bude človek od človeka, alebo, alebo ako keby, že sociálna skupina od sociálnej skupiny tých ľudí, ktorí sú na tých námestiach dnes a volajú po zmene, pretože si myslím, že tam aj dochádza k nejakému posunu. Keď som pred prvým protestom napísal, že, že sa nič nezmení, že, ne, nemôžu, alebo teda, že ľudia by nemali čakať, že sa niečo výrazne zmení, že ten Robert Fico je cynický technokrat moci a že že si niekedy aj v apríli roku 2018, keď po vražde Jana Martiny odišiel z úradu vlády, uvedomil, že keby, že to bola chyba, že on tam mal vlastne ostať, že to bola jeho ako keby osobná prehra. Vyčíta si to. Áno, vyčíta si to a že už to druhý raz neurobi, že ne, už nepodláhne tak tlaku na mesti a opozície. Tak my vtedy ľudia aj odkazovali, že, že proste som demotivátor a že, že tú realitu vidím pesimisticky a ja si myslím, že som to videl celkom reálne a ukazuje sa to, že to tak asi aj bude. Lenže čo sa zmenilo, bol aj, je aj pohľad niektorých ľudí. Že ja sa vám naozaj vo svojom okolí s tým, že tí ľudia, ktorí ma predtým kritizovali za to, že som ten, nastavil aj tento možný obraz, mi dnes hovoria, že pre nich sa stali tie protestami takou nejakou skupinovou terapiou. Že nie sú sami s tým problémom, že nie sú proste niekde v malom meste. Že nie je bezmoc, ale nejako tú bezmoc kanalizovať do nejakej aktivity. Presne tak. A keď sme mali aj diskusie po voľbách, aj pred voľbami v regiónoch, tak sa ukázalo, že tam prišli ľudia nielen z krajských miest, ktoré sme navštívili, ale aj z menších miest a z dedín okolo. A jednoducho chceli zdieľať spoločne tú emóciu a tie hodnoty a rozprávať sa ako keby so svojou sociálnou alebo hodnotovou skupinou. A to je tiež do isté miery dôležité a toto tie protesty bez ako keby, že maličkosti splňajú. K tomu sieťovaniu sa ešte dostanem, ale napriek tomu, že hovoríš, že Robert Fico je teflonový a čoho ja poznám je teflonový, tak baletelnú nervozitu vidieť u Andrea Danka, ktorý už nepokryte kritizuje vlastných kolegov, najmä Petra Pellegriniho, že by mali byť ráznejší a dožaduje sa akcie, reakcie, tvrdé reakcie. Čiže ono to môže droliť, povedzme, medzi tými poslancami tú atmosféru? Výťaznej moci? Ja som sa teraz trošku pousmial, pretože som si spomenul na to, keď bol prvý protest po tej kauze havárie do semaforu a bol som vtedy sa pozrieť na ten protest, lebo tým, že ma zaujíma téma Roberta Fica a že píšem, komentujem dianie vlády a aj tie protesty, tak sa tam jednoducho z času na čas chodím pozrieť. A zrazu po tom proteste okolo mňa prešlo 6 semaforov. Že ľudia si začali vyrábať normálne semafory. Niektoré svietili, niektoré nesvietili. Niektoré... Obzeral, že kde vlastne si, či máš pri sebe Ja som sa skôr pozeral, že kde Andrej Danko, že aby, aby to nenabúdal do niektorých tých semaforov, ktoré sú, ktoré sú, v tom dáve ľudí. Nie naozaj, to, ja sa Andrej Dankovi nečudujem. Andrej Danko je osoba, ktorá berie veci podobne ako Igor Matovič veľmi osobne. Robert Fico je absolútne neosobný. To je proste naozaj cynik, ktorý berie... Počíta si, či ho to môže alebo nemôže ohroziť. Áno, on neberie politiku osobne. Teda bral osobne, keď ho, keď ho, opustil Petre Pellegrini s časťou poslaneckého klubu a bývalými ministrami a založil hlas. To bral osobne. Bral osobne, keď musel opustiť úrad vlády a keď, keď, sa možno prestal stretávať aj kvôli tomu, čo sa udialo. Teda nie, že asi, ale aj predovšetkým kvôli tomu sa prestal stretávať s Mário Troškovou. To bral osobne. Ale neberie osobne nejaké protesty nejakej opozícii na nejakých námestiach kvôli, kvôli tomu, čo on považuje za prioritu a čo, od čoho neustúpi. Ale ten Andrej Danko si naozaj, to je Človek, ktorý si o sebe číta a to je človek, ktorý sleduje memečka, zomri a, a ďalších. Takže on dúži byť populárny. On dúži byť populárny, no len sa mu to nedarí. Odkedy začal boskavať výložky a, a bura, semafóry, no tak to nie je niečo, čo... A to nehovoria o tom, že sa nedokáže ako keby že odkomunikovať ani pomaly ani základné programové tézy vlastnej strany. No to, to, sú proste veci, ktoré ho diskvalifikujú z toho, aby mal všeobecnú nejakú úctu alebo rešpekt. A tu hľada potom, keď to sme zažili v časoch, keď bol predseda parlamentu. Preto išiel do Ruska preto išiel do Srbska a do krajín, kde bežne nepozývajú politikov z Európskej únie a z tých silných demokratických európskych štátov rozprávať do parlamentov. No tam, tak ho našiel ako keby priazniucov tam medzi tými, medzi tými nepopulárnymi. Keď sa vrátim k tým námestiam, tak si spomenul niečo, čo je podľa mňa kľúčové a teraz nejde o nejaký politický rozmer, ale o povedzme, spoločenský a to je také sieťovanie. To sme zažili ešte v dobách normalizácie, tie ostročeky pozitívnej deviácie, veľmi silné to bolo v tom 96. 7. keď začali formovať najprv modrá potom Slovenská demokratická koalícia. Ide o to, či dokážu potom povedzme aj politickí lídry nejakým spôsobom pretaviť v zmyslu odhodlanie ľudí, ktoré dneska už je vzácne, nejakým spôsobom sa angažovať. Myslím, že tam je ten potenciál, lebo vidíme, že sa začali zase hľadať také tie pinze toho doslova rozdiely medzi KDH, PS a Matovičom a nejakým všetkým. To si úplne presne pomenal. Hej, že ako keby táto generácia 30 rokov po vzniku Slovenska nie je úplne pripravená prekročiť vlastný tieň a ten tieň nie, nie, je nejaký dlhý. Je to niekedy naozaj, že iba tieňik Také KDH bolo ešte nedávno mimo parlamentnou stranou. Ani je jedno volebné obdobie. A naozaj neurobili nejaký volebný výsledok, z ktorého by s prepačením všetci tu padli a ale, a to je dôležité, na druhej strane ukázali veľmi pozitívny, pozitívny svoj tvar, že spekulovalo sa, že môžu ísť do koalície s Robertom Ficom a že môžu byť rozhodujúcim... No, sa na tom ešte pracuje. Dobre, tak ja hovorím o tom, že čo ukazujú aktuálne, nebudem hovoriť, čo ukazujú, ukazujú do budúcna. Takže ukazujú pozitívnu tvár a treba naozaj povedať, že, že viem si predstaviť napríklad byť v koži konzervatívneho poslanca, ale poslanca konzervatívnej strany, ktorý má konzervatívnych voličov a prišiel z regiónu, kde je vysoká miera tej kresťanizácie alebo toho kresťanizmu v, u tej volickej skupiny alebo u voličov a občanov všeobecne, ktorí ho poznajú. Že viem si predstaviť, že pre neho nemusí byť niektoré veci úplne komfortné, keď sa spájajú s progresívnym Slovenskom. To je úplne prirodzené. Viem si to dokonca predstaviť aj v súvislosti so stranou Sloboda a Solidarita. A tam by som videl viacej ako keby možno problémov spájať sa s nimi ako, ako s tým PSK po tej hodnotovej stránke. Ale je tam vyšší záujem a ten vyšší záujem sa zatiaľ, teda nechcem predbiehať, lebo áno, povedal si to veľmi presne, je to všetko zatiaľ, ten vyšší záujem ich drží spoločne na tých podiach. Aj keď predstaviteľ KDH začína sme teda v Bratislave vždy prvý a potom sú rôzne občianskí rečníci, až potom ide SAS na konci a Progresívne Slovensko, že nechali si tam taký gap, takú nejakú medzeru medzi sebou, asi preto, aby ich úplne nespájali, lebo nevždy mi akože vychádza, že sa tak veľmi ponáhľajú, že musia ísť prvý, aby, aby to mali za sebou, lebo majú nejaké iné povinnosti. Ak je to inak, tak sa, tak sa Čiže je tam cítiť ako keby že nie je to úplne monolit politický ako to bolo napríklad to SDK v tej druhej polovici 90. rokov. No ale to na tvoj otázku priamo dnes naozaj neviem povedať že či sú schopní tí dnešní politickí lídry opozície pracovať s tým hnutím verejnosti, ktoré, ktoré je v uliciach. To mi vždy nápadne taký ten slávny tam myslím, že ho povedal Ďuro Hrabko kolega, kedysi, si že ako mal svojho Durindu tak mal Dzurinda svojho Fica, ale koho má dnes Fico? A tá otázka je ešte aktuálnejšia. A keď spomínaš tú generáciu triciatníkov, ono to možno problém bude v tom, že toto nie je na 3 mesiace. Ja si dokonca myslím, že to nie je na jedno volebné obdobie a že to bude tvrdá, ťažká, neúnavná, dennodenná práca, nazvime to občianská, na celé roky. Sú na to pripravení ľudia? No toto neviem, hej, že my, a ešte sme navyše v inej situácii, ako sme boli v tých 90. -tých rokoch, keď naozaj bol záujem tých európskych štátov v tanie spoleństw statów Ameryckich, aby jednoducho tu pomáhali k budovaniu občianskej spoločnosti. Že dnes už tá situácia nie je taká ako vtedy, že tu pristanú helikoptérov, poradcovia a peniaze a metódy na to, ako vytvárať nie, nie opozíciu politickú, ale ako vytvárať občianskú spoločnosť. Už ešte dodám, že možno sme už až príliš unavení z toho, že sa klime neustále na tých námestiach za stále to isté. Áno, a v podstate tá frustrácia sa opakuje. A nemusíme mať ani veľké očakávania, jednoducho vždy narazíme na nejakú formu sklamania väčšieho alebo menšieho. No kto je Ficou e, Zulinda teraz, no tak ja nechcem ako keby nadbiehať, to teda vôbec nie, ale, ale z tých e, politikov, a to sa bavíme naozaj o o období minimálne od roku 2020, a to od roku 2020, tak je ním, je alebo stáva sa ním Michal Šimečka. Ja si naozaj, a teraz nechcem nikomu kriudiť z tých politických predstaviteľov proti Ficovskej opozície, keď to takto vulgárne nazvem, nechcem nikomu kriudiť, a to naozaj tam sú veľmi schopní mnohí politici, ale ale ja si nepamätám žiadneho politika s takým potenciálom spájať a byť politicky relevantným partnerom aj v diskusiách Robertovi Ficovi, bez toho, aby mu nadával a vykrikoval na neho, že ho zavrie do basy. Práve ale, že nemá ten mačistický syndrom, to môže byť pre neho problém, predsa s voličom myslím. No tak ne, netrafí 100% proti Ficovskej opozície, keď ich takto budeme volať, no to sa asi ani nedá, lebo zase, keby to mal byť čistý mačo, tak zase stráti voličov, ktorí nehľadajú úplne čistého mača. Čiže Neviem, no, neviem, neviem, akým spôsobom, ako veľmi sa ešte bude Michal Šimečka profilovať smerom do takého trošku aspoň mierneho populizmu. Už tam nejaké náznaky sú. Hej, na tom pódiu to je naozaj vidieť, že, že to nie je... áno, že to není je nejaký skolastik z Oxfordu, ktorý tu prišiel proste múdrovať na podiu a dole stojí 20 tisíc ľudí, ktorí mu, ktorí mu nerozumie, 5 tisíc, ktorí čo si rozumie a zvyšní pritakávajú, lebo tomu všetkému rozumejú, že učí sa, naozaj učí sa rozprávať s davom. A aby mu ten dav porozumel, čo je podľa mňa perspektívnejšie, ako vytvárať v tejto chvíli nejaké obrovské očakávania, ktoré môžu skončiť obrovskými sklamaniami a, a ešte väčšou frustráciou a nedôverou. Tlak vyvoláva protitlak a keď bude ten tlak občianskej spoločnosti, zostaňme u tej občianskej spoločnosti pokračovať, lebo tie námestia sa plnia stále viac, tak ono to znervozní postupne aj toho Roberta Fica. Dá sa očakávať ten protitlak smerom voči tomu povestnému NGO sektoru, teda tým Sorošovcom. A na druhej strane ale sme už príliš ďaleko na to, aby to ľudia typu Andrej Danko, ktorí si myslí, že keď ovládne RTVS, tak ovládne verejnú mienku, pochopili. Ale tá občanská spoločnosť je stále veľmi krehká, plus naozaj ľudia sú unavení, plus bojujú s tým, že sa musia postarať o deti, nie je to jednoduché, peniaze, inflácia a tak ďalej, a tak ďalej. Vydrží to tá občanská spoločnosť? To je veľmi ťažká otázka. To je veľmi ťažká otázka. Tá motivácia tam nejaká je. Teraz to dokonca je ja aj naozaj tými udalostiami aktuálnymi, ktoré sa dejú, je to naozaj živené. A teraz to nemyslím negatívne, ale, ale myslím to ako veľmi, veľmi realisticky keď už náhodou nedá podnet Robert Vico alebo Andrej Danko, tak tam máme v zálohe Martinu Šimkovičovu, ktorá dokáže tú spoločnosť, tú kultúrnu a tým pádom naozaj aj tú občanskú spoločnosť mobilizovať veľmi, veľmi aktívne, veľmi rýchlo a veľmi efektívne. Potom je tam ten Tomáš Taraba a sú tam je Huliak, Huliak to Šutaj, Eštok, že tam sú naozaj kalibre, ktoré, ktoré, by sami o sebe mohli byť dostatočne silným akcelerátorom na, na zmenu verejnej mienky alebo na verejnú mienku, ktorá by mala volať po o ich osobných demisiách. A... Doreči, lebo náražujem napríklad na to, že už nebudem menovať, ale objavujú sa také informácie, šumy, že napríklad firmy sa nechcú stotožňovať s NGO sektorom, lebo je to také v dnešnej dobe veľmi neisté tých signálov tohto typu príbuda, ale to naozaj finančne podseknuté, tí ľudia sú unavení, že či tá krehká štruktúra, ktorá je založená naozaj na tej angažovanosti a dôveru ľudí, to vydrží, ak začnú tlačiť. Tam je výhoda, a teraz to, to, myslím úprimne, že tam je naozaj výhoda, že toto organizujú politické strany. Čiže toto je tá, ako keby, tá konkurenčná výhoda v porovnaní s protestami za slušné Slovensko, ktoré boli mimo alebo, alebo občiansko-spoločenské čisto. Hej, že tá politická sila tej opozície aj ich schopnosť zatiaľ teda ľudí motivovať prísť na námestia, je silná a funguje to. A to je pre protesty dobrá správa. Na záver, myslíš si, že Robert Fico siahne na také riešenia typu, ako to bolo v Rúsku alebo Maďarsku, také tie povesne, že žlté pásky pre zahraničných agentov, mimo vládky a neviem čo všetko možné, lebo to je veľmi kontroverzné aj pre tie štruktúry v Bruseli, o ktoré sa stále on uchádza ich peniaze. Táto téma stýchla, on to na začiatku spomínal, hneď po voľbách, vyhrážal sa mimo a tá téma stichla. Uvedomili si, že tie mimovládky nie sú len pár politických mimovládok, ktoré riešia spokojnosť ľudí so životom v krajine, verejnú mienku, prácu politikov, že tí, čo pozerajú politikom cez prsty a bojujú proti korupcii, že tu sú aj mimovládky, ktoré, bez ktorých by aj voliči Fica, Pelegriniho Danka mali, mali vážne problémy, akože existenčné problémy a nie, že iba problémy s tým, že z pár fanúšikov rybolovu alebo pár ľudí, ktorí radi strelajú na zvieratá a chodia v zelených uniformách po lese. Teraz som to zjednodušil, stále toto nemyslím o polovníkoch a nemyslím si, nechcem znevažovať ani rybárov. Že skôr ako keby som chcel povedať, že sú tu aj priamo pre životné potreby a pre existenčné potreby ľudí, bežných ľudí, mimoriadne dôležité mimovládky. A keby tu mali začať robiť nejaký zoznam, ktorým áno, ktorým nie a nastavovať pravidlá. Ušlachtilé, takzvané. Áno, tie ušlachtilé. Ďakujem, že si pomohol, som si nevedel spomenúť, to bol Erik Tomáš, tak to, to nazval, tak. A to vlastne ukazuje tu z tej myšlienky samotnej, že čo s nimi chcú robiť, že ich, tak, že ich takto označujú. Čiže keby chceli toto robiť, tak sa z toho nevymotajú. A navyše tie protesty s tou situáciou v parlamente, keď nie sú schopní alebo neboli dlho schopní pohnúť e, zákonmi, už pomaličky budú určite hnevať aj ich voličov, lebo, lebo tu sa nič neurobilo. A tá túžba po pomste, ktorá zatiaľ tým voličom ich dáva ako keby takú tú spokojnosť, že deje sa pomsta takýmto zase v tých prieskumoch ako keby, že potvrdíme, že sme s nimi spokojní, tá túžba po pomste jedného dňa začne tak nenaplní košiky, nebude sa lacne, lacnejšie svietiť, nebudú mať lacnejšiu vodu, nebudú si proste užívať tie, nebudú mať to, čo im slubovali, lacnejšie potraviny a, a lepší život. Takže Robert si to potrebuje urobiť, uh, urobiť nejakú zmenu. No a neviem, či práve to bude fokusovať na ten boj s minulátkami, skôr si myslím, že, že bude hľadať riešenia, ako sa vrátiť uh, do toho sedla toho jasa, solidarity, áno, prosperity a silného štátu, ktorý je v jeho prípade silným štátom, ktorý pozera ľuďom na cez prsty a snaží sa do všetkého starať. veľko Peter Bardy, díky. Ďakujem pekne. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Takto to už je dnešný dnešných aktualit na hlas skutočne všetko. Pekný deň a pokoj v duši praje. Braň Robšinský. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.